Krátkonohý plas s okrúhlým pancierom je v našich domácnostiach celkom obľúbeným minimiláčikom. Také korytnačky sú staršie ako ľudstvo samo, pretože behajú po tejto planéte už asi 220 miliónov rokov. Tak sa im teraz pozrieme trošku bližšie na zúbok, alebo teda skôr na čelusť, pretože zúbky tak úplne nemajú. Peťo je odborník na korytnačky. Čím ťa tak fascinujú, že nemáš doma psa, ale máš doma korytnačky? Tak vždycky ma zaujímali rôzne vodné živočichy, plazy a hlavne dravce. A na korytnačkách ma zaujala hlavne ich dlhovekosť, pretože som vedel, že toto zviera so mnou môže stráviť v podstate celý môj život. A ďalej ma zaujal ich spôsob života v prírode. Zaujímajú ma najmä dravé korytnačky, ktorých chovu sa venujem. A ďalej ma zaujala hlavne ich stavba tela, nakoľko vieme, že korytnačky sa od ostatných plazov líšia svojim pevným tvrdým pancierom. Ja keď som bol malý, tak mal som kamaráta, ktorému jej korytnačke nejakým spôsobom praskol pancier a ja som sa čudoval, že prečo tá korytnačka nežije ďalej, veď nechá pancier tak a bude žiť bez panciera ako v rozprávke, ale tak to nefunguje, oni sú zrastené dokopy. Áno, korytnačka má delený pancier na karapax, to je vrchná časť panciera a spodná časť panciera plastron, ktoré sú spojené väzivovými spojami. A priamo v tom teda žije a nevie žiť bez toho. Áno, áno. Oni sú pevne zrastené so svojím pancierom. No, ja ako laik poznám korytnačky suchozemské vodné, tie vodné sú morské alebo sladkovodné, ale ty tu máš korytnačky, aké som v živote nevidel, tak si poďme predstaviť tie jednotlivé druhy. Áno, tak predo mnou môžete vidieť korytnačku klopavku mexickú. Je to najväčší druh klopavky na svete. Pochádza z Mexika a ich typickým znakom sú tri výrazné zvýšené kýly na vrchnom pancieri. Tento druh korytnačky žije v riekach a tieto tri kýly im umožňujú kormidlovať proti prúdu riek. Tento druh korytnačky sa živí rôznymi vodnými slimákmi, kôrovcami, rybami, ktoré dokáže prehryznúť svojimi silnými čelusťami. Keď pôjdeme k tej ďalšej, mne normálne pripomína až dinosaura, má také výstupky na tom pancieri. To je čo zač? To je kajmanka supia. Je to najväčší sladkovodný druh dravej korytnačky. Tieto kajmanky sa vyskytujú v podstate v Amerike. Pri tomto druhu je zaujímavosťou jej spôsob lovu, pri ktorom používa svoj červený jazyk v tvare červíka, ktorým dokáže pohybovať. A keď má korytnačka otvorené čelustie, vyzerá dosť nenapadne svojim tvarom panciera. A rybička, keď sa dostane vlastne do jej tlamy, tak korytnačka iba prudko zaklapne čelustie. Tak to je zaujímavé, že vlastne ryba jej sama vbehne rovno do ústa, ako keď my hovoríme ľudia, že ako keby nám pečené holuby z neba padali. Vieš, či sú tie jednotlivé korytnačky chlapci alebo dievčatá? Ja som niekde počul, že korytnačky majú iný ten spodok panciera, podľa toho, či je to on alebo ona, platí to? Áno, pri niektorých druhoch majú samčekovia ako keby vyhlbený pancier dovnútra, preliačený. A vďaka tomu sa im aj lepšie pári a samičky majú pancier rovný zo spodu. No a ešte nám tu zostali takíto dvaja drobci, to je špeciálny druh alebo mláďatka? Tak toto sú mláďatka klopaviek pyžmových, toto sú ročné mláďata, pri ktorých je už možné aj určiť pohlavie. Toto je samček s hrubým chvostom dlhým a toto je samička. Ako je to s párením pri korytnačkách? Tak páreniu predchádzajú rôzne rituály, keď samček prenasleduje samičku a snaží sa jej triasť hlavou popredňu. Niektoré druhy korytnačiek majú pri samčekoch predĺžené predné pazúriky, ktorými trasú samičkami pred tvárou. Nasledne samček vylezie na samičku, pritichdí sa k nej chvostom a dochádza k páreniu. A kedy potom tie detičky prídu na svet? Tak väčšinou korytnačky znášajú vajíčka 3 až 4 týždne po párení a následne korytnačka zahrabie vajíčka do svojho predom pripraveného kladiska, kde vykope jamku. Taká inkubácia vajíčok trvá 2 až 6 mesiacov. A orientačne tých mladých potom je koľko? Tak samozrejme to závisí od druhu, lebo niektorý druh znáša 5, niektorý až 20 vajíčok. Takže podľa toho to závisí. Ak vás teda korytnačky ako domáci miláčik zaujali, nekupujte ich len tak niekde od niekoho z voľnej prírody. Poradte sa so skúseným chovateľom, ten má na výber dosť druhov a hlavne vám dá cenné rady, ako budú tie korytnačky u vás šťastné.